Čaute, Ľubo Kulík, X-League Bolt 3, Masters kategória 35+. Činka, tu niekde to je. 20. Jo, 15 kotuč. 15 kotuč na druhej strane. To je všetko. Jop, vynulované veslo. Jop. Jo. Donúca, do tej modrej. Tak presne, hej, že medzi nedajú tam. Pána, keď to padne, ma porazí. Dobre. Hej? Počkaj, začínam vedľa vesla? Na veslo začínaš. 50 kalórií. Na veslo môžeš sa posadiť. Hej. Hej. Sorry chlapci, čaute. Čau. 10 sekúnd. Hej, vidno, jasné. 3, 2, 1, môžeme. Poď, Ľubko, 2 minútky, poď.
300 dopadovku, 300 spodnáte si náskok. Potom si dáš hore. Hej, daj. Tak, pod na ňu, stajal. 9. Rada. 30 honičakov. Tak, radu tam len kostu. 1. Aký je čas, babi? 3. Ľubko, 4:30, poď. 5. 6. 7. 8. 9. Poď lobe. 5 minút za tebou, ľubí, poď. 3. Ľubo, krásne ideš. 5. 6. Brutálne tempo, ľubí. Dávaj, poď. 7. 8. 9. 20. Krásne lobe. Poď už. Poď, schoval, ale poď. Družka tak isto ideš, vynikajúco. Drž si ten pičko, lahúčko. Svetlo. 3. 4. 5. Poď lobe. 6. 7. Poďte obaja, krásne duši, vykračuješ, bám. 8. Poď. Odpúňaj, dole si jednu nohu. Aj si jednu nohu. 30, super. 20. Výrazom. Lobe, bruta. Poď, ľubí, poď. Predýchni si a ideme na... 6:20. Vlastný čas. Poďme. Poď, Ľubo, poď. 1. 2. 3. 4. 5. Poď, dobre ideš. 6. 6:50. 7. 9. 10. 7 minút za tebou, Ľubko, poď. 7 minút za tebou. Už je z kopca, poď. Keď tak rozhodom na nady, poď, dávaj. Poď o to. Bez zlej palec, poď. Poď, posledný 10, potom si zase trošku oddychneš prečínko, poď. 1. 2. 21. 3. 4. 5. 23. Krásne, Lobo, krásne. 24. 25. Poď, Dušana, poď. Posledný 5, 5. Poď, 27. 3. 4. 20. To piče. 29, poď. Ľubino, super. Poď. 30. Čas? 8 minút, presne. Krásne, Lobo. Poď 4 minútky, poď. Monička, ja budeš vesť? Toto sa mi to vrátil. Poď. 1. Poď, Ľubo, poď. Krásne, poď. 2. Poďol. Aj po jednotke poďol. Teraz sme v piči. Poďo. 5. Bojka, kľudne. 3. Ja ideš. 1. 2. Máme. Poď. 3. Vyposunie.
Ľubko, 3 minútky do konca, poď. Ešte stihneš veslo, poď. Potom na špičky nesmú vyznať hrazdu, hej? Poďte obaja, poď. Ľubko, dávaj! Zvládneš, poď. 9, 10, 11, 12. Výborne, poď. 12. Poď. Vytras trošku, vytras. Predýchaj. Jaký čas? 9:40. Stíhaš, tak zvládneš. Je tam. 13, 14, 15, 16. Krát. Poď, 10, 16, poď. Minúta 30 do konca, Ľubko, poď. Poď. 1 minúta. Jo. Tridsať sekúnd. Poď. Už to nebude dlhšie, poď. 15. 5, 3, 2, 1. Time. Do piči! Kurwa! Language. Pocity, pane? Asi to netreba siliť.